Čaute všetci, ja vás zdravím z Filipín. Mňa už poznáte z úvodného videa, volám sa Matej a nedávno sme prileteli spolu s mojimi bratmi na Filipíny. Tu je môj starší brat Ivan. Čaute. A mladší brat Michal. Čaute. Vítam vás na našom kanáli a práve teraz sa nachádzame na Filipínach, kde máme fajné ubytovanie. Máme tu dve menšie vilky a jednu väčšiu plus super bazén. No inak má to pre nás ešte aj taký osobnejší význam. Moja žena je Filipínka a jej sestra vlastní tento rezort. Aktuálne je to ešte vo fáze výstavby a postupne sa rozširuje, takže zatiaľ to nie je otvorené pre širšiu verejnosť. Takéto podobné menšie výlky pre hostí, čo tu vidíte, budú ešte postavené pozdĺžne po stranách celej tejto cesty. Inak nedávno sme prišli zo Slovenska, kde je ešte stále zima. Pozrite, aké máme krásne počasie tuto. Slnečno, teplúčko. A dnešný plán je taký, že najprv vám to tu ukážeme a potom sa pôjdeme trošku vyčilovať, oddychnúť si pri bazéne, pošantiť sa tam, poblbnúť, poblázniť, zaplávať si a užiť si tento deň. Neskôr potom si spravíme takú menšiu prechádzku, pozrieme sa po okolí, uvidíme, že čo sa tu nachádza, akí sú miestni ľudia, tak poďte s nami. Teraz si momentálne ukážeme tieto dve malé vilky. Tieto maličké vilky, niečo podobné by mali byť vlastne aj tuto takto po stranách ďalšie, ak sme spomínali. A poďme si pozerať, že ak to zhruba vyzerá. Nie je to nič nejaké extra, je to také filipínske menšie ubytovanie. Čiže vchodové dvere. Vilka je urobená proste pre jedného, dá sa povedať. Maximálne dvoch ľudí. Bude sa dopredu, hej, je tu nejaké klasické zrkadlo, tam je kúpeľka s záchodom. Klasika, hej, proste tu sú nejaké dve postele, môže to byť jedna posteľ, hej, nejaké skrinky a tak, čiže také ubytovanie pre jedného človeka, dvoch, hej. Keď príde na dovolenku, môže sa kde ubytovať a ísť za dobrodružstvami, večer sa vrátiť, využiť aj bazén a tak ďalej. V tejto prvej vilke je vlastne taká, ak by som to nazval, nejaká veranda, alebo oni to nazývajú aj niekedy dirty kitchen, či vlastne nejaká taká open kitchen, kde človek môže aj grilovať a tak ďalej, hej. Čiže je tu taký barový pultík s dvoma stoličkami, s umývadlom a tu sme si priniesli nejaké koreničky a nejaké také veci, plus nejaký varič s vodou tu je tu aj chladnička, kde máme nejaké nápoje, nejaké potraviny, kôš a urobili sme si tu aj nejakú takú menšiu gym, kde Michal každý deň cvičí, kde maká na sebe. Čiže je to také miesto, kde po večeroch aj chillujeme, pijeme pivečko. Tak a teraz tá druhá vilka oproti. Vlastne z tejto strany sú tam viac menej také záchody, ktoré ešte sa teraz budú dorábať. Je tam aj práčka, áno, práčovňa vlastne celá. A ideme sa pozrieť do druhej izby. Momentálne sa mi priletel aj jeden kamarát zo Slovenska, čiže ideme sa zoznámiť, zaklopeme mu na dvere. Ho, ho, ho! No chlapec sa zamkol v izbe a nevie sa otvoriť. Alebo sa ešte líči, že naschvál to robí, že... Tak, toto je Tomáš. Čaute. A ideme si predstaviť teda ďalšiu izbičku. Že on si to tak urobil také dúpie s počítačom, má stoličku, hej, také zrkadielko. Skrinky nemám, tak to mám iba takto, ale velikánska posteľ, takže nie je tu. Takže áno, on si tu zvyčajne proste donesie jednu, druhú ženskú, hej, takže... Jedna sem, druhá sem. Tak, dobre. Tak, dobre, takže toto je druhá maličká vilka. A poďme, tuto ešte sú vlastne dvere do kúpeľne, do záchoda, to je nič extra, hej, čiže asi každý vie, ako záchody vyzerajú. Dobre, ďalej, pôjdeme do tejto časti, kde zvyknú parkovať aj svoje autá a tak. Takže tu po pravej strane vidíte bazén, ktorý momentálne sa filtruje a bude sa ešte čistiť, aby sme neskôr ho mohli využiť. A inak natočili sme pre vás aj kompletnú prehliadku vnútra, ale bohužiaľ majitelia si neželajú, aby bola zverejnená, takže izby vám ukázať nemôžeme. Takže ukážeme aspoň niečo
aby ste mohli vidieť. Inak, tuto je taká skalka, z ktorej ide voda, proste taký vodopádík. A tu je taká miestnosť, kde sa zapínajú potom na večer trysky alebo svetlá k bazénu. A tu už môžete vidieť vlastne veľkú tú Main Vilku. A ideme si pozrieť vlastne, ako to vyzerá znútra. Tu sú dvere, niekedy parkujú auta aj dnuka. Tu karaoke, tu máme mašinku. Áno, je tu karaoke. To karaoke bolo ináč tam v tej prvej vilke, v tej Dirty Kitchen, ale sme to premiestnili tuto. To je viac chládku a tak. Tu majú aj štvorkolku. Ostatné autá sú teraz vo výjazde. A tu sú vlastne vstupové dvere, čiže ideme sa pozrieť, ako to dnuka vyzerá, ak to majú zariadenie, veľké zrkadlo s masívnymi drevenými sedačkami, ktoré sa mi veľmi páčia. Dvere s posedením s takou menšou verandičkou, hej, kde si môžete chillovať vzhľadom na bazén. Vlastne tam sú už schody na druhé poschodie, kde pôjdeme postupne, ale najprv si ukážeme vlastne túto miestnosť, vlastne obývaciu, ktorá má vlastne veľký luster hore s tým, že môžete vidieť aj na druhé poschodie, na ktoré pôjdeme až o chvíľu. Čiže tu je taká vlastne kuchyňa, kde sa obeduje, večeria a tak. Tiež veľké masívne drevené stoličky. Je tu kuchyňa so spotrebičmi a veľká televízia. Tiež s takým barovým pultíkom. A zo sedačky môžete kúkať filmy. Dobre. Ešte kúpeľka, hej no. Tu je ďalšia izba inak. A kúpeľka. Kúpeľku jednu vám môžeme ukázať, že ako oni tu vlastne Filipínci robia taký štýl vlastne kúpeľky záchod, hej. A oni majú sprchu takto na tých provinciách. A keď sa sprchujete, Nemá sprchový kút vlastne. hej, nemáte sprchový kút, vlastne keď sa kúpete alebo sprchujete, no tak všade je voda, hej, až vlastne do toalety a všade to tu je voda, že nie je nejaká priehradka alebo niečo, nie je to oddelené, ani záclonu tu nemajú a proste to je také, Je to filipínsky štýl proste. Hej, niekde už proste už v meste, lebo teraz sme na provincii, ďaleko od mesta, už v mestách a takto v rozvinutejších už to majú, hej, proste tie sprchové kúty, vanie, všetko, hej, ale oni to postavili tu takto, no vo veľa rôznych domoch sa nachádzajú vlastne takéto. Tu je prvá kuchyňa a tam ešte je ďalšia. Tu je ďalšia kuchynka, majú také dve kuchyne. Tu je vlastne Ivanova dcéra, malá Sofinka, Nicole, Ivanova manželka Shell. Say hello. Už vie poriadne aj po slovensky, no nejaké slova. To sa mi páči strašne. Hodiny, family rules, be happy, always tell the truth, be thankful, work hard, helps others. Takže... Dobre. Teraz sa presunieme... Sice v tejto ešte tuto majú nejakú takú komórku, hej, tam skladujete nejaké potraviny alebo dačo také, hej. To je taká špajza. OK, špajzička. A ideme teda na druhé poschodie. Ešte tu je taká miestnosť aj pre kabelky a také veci. OK. Pre topánky a tak. Dobre, ideme hore schodami. Na druhé poschodie. Môžu byť aj hostovské izby. Ten luster sa mi veľmi páči. Ale to podsvietenie jak všetko. Inak vieš čo? Mne sa veľmi páči, keď to je tu všetko vysvietené a je noc, že to tak pekne svieti. To je parádny pohľad. Toto je všetko na druhom poschodí. Hej, čiže 1, 2, 3, 4 izba. A ešte vlastne aj
takéto miesto na odpočívanie, vlastne ako druhá obývačka. Jedna je na spodku a druhá je tu medzi izbami na druhom poschodí. A ideme na tretie poschodie. Kde majú vlastne takúto menšiu posilku, tiež s gaučom a tiež prístup, no nebudem to teraz otvárať, hej, ale proste na balkón plus ďalšia izba. Je taká presvietená, čo mám rád. Tiež s výhľadom na džunglu. Mám strašne toto veľmi rád, keď je veľmi presvietená, vieš, veľa máš sklá, okien a nasiakne tá... Tu vlastne nemáš okná, tu máš iba vlastne priezdušná je. Aha. Tu To som si nevšimol. Nemáš, tu máš iba čisto takto a... Wow, a ja že to je také čerstvé, tu je ten pocit. Tu máš výhľad vlastne na celú džunglu, lebo toto miesto je vlastne v strede takej džungle. A za vilou chcú postaviť ešte reštauráciu, si povedal? Rybník tam je vlastne a potom tam je ešte basketbalové ihrisko a bude tam ešte reštika pri rieke. Dobre, reštika pri rieke. A tu si môžeme zahrať, hej, biliardík. Palice. Tu nejaký kút, na čo? Na popíjanie? Na pivečka? A tu môžeme si sa opreť, piť a pozerať, ako ostatní hrajú biliard, hej? Dobre, fajn, OK. Čo ďalej? Čiže toto bola táto vila, vlastne trojposchodová, na vrchnom poschodí gym plus biliardová miestnosť, na druhom poschodí 4 izby, plus obývačka, plus dolné poschodie prvé, tam je vlastne tiež obývačka, plus 2 izby, plus 2 kuchyne. No. A ideme sa hrajkať do vodičky. Skáhni, ne? Toto je vodotesná? Hej. Teraz keby ti padla do vody, tak je vodotesná? Áno. Do 20 metrov. Je to živé. Je to živé. Moje. Moje. Á, slnečko vychádza slnečko. Tie palmy brutálne vyzerajú inak. Počkaj, nič to ešte teraz ne. Musíš tam dať nejakú polohu, ak z Playboya, vieš. Takto si potrebuješ teraz zahnúť. Tak. Ukázať sexy telo, vieš.
No ešte raz. Nejde to len tak, vieš to? Ale počkaj ešte. Dobre, choď prejdi, stačí. Ešte daj. Len tak, ty môj. To som sa vám... No poriadne, pridaj. Pridaj. Ty kudo, teplo. Aj, to pôjde na Patreon, chlapci. To je už nebavné. Ty vole. To už je 18. A teraz ideme. Hovno tam vidím. Hovno tam vidíš? Tak ty možno áno, ale kamera áno. Ola. Vidno pekne tie klapky. Ola. Tu na také ide skočiť. Uskača. Riťana? Ty vole. Ale potom zrovna tu uskača, vieš? Ty radšej nie, lebo vyjde celá voda z balónneho bazéna. Tsunami. Vyrazím okna. A všade na Filipínach budú hlásiť, prišla veľká tsunami, mala toľko a toľko metrov. Nevieme, čo ju zatiaľ spôsobilo, vychádzala z baseju. A nariť. Znovu, ide ako šipka, vieš, a nariť skočí zase. Makej. No, dobre. Hodnotenia? 1 do 10, od 1 do 10. Toľko nemáme. Tak minus 3? Nie. Takže... Nechcel som to až moc zahnúť, kopiť. Takže príprava 5, skok na 3 a inak celkový dojem taká 3 asi. 3. Máš to za 3, kámo, vidíš? Musíš to vylepšiť. Tak prvý pokus, no, viete. Ešte nie som taký skúsený. Ešte som ti to neukázal, ak sa to má, hej, takže som nemal od koho naučiť. A ty mu to ani neukážeš. Treba ďalšieho kandidáta. Ty mu to ani neukážeš. Lebo ty sa bojíš namočiť. Tu máme, Asi namočím tu máme kandidáta číslo 2, ktorý sa bojí namočiť hlavičku. No. Lebo tu má. Uprav, áno. Počkaj. Lebo fúkal vetrík a... No. Počkaj. Aby tam sople, kámo. Však aby to držalo. Dal som si svoj, to je iná konzistencia, kámo. Tak urobí to betón. Ja si pravím vlasy, lebo to strašný. Pozri, to je... Ivan, to je chiller. Chile je one? On je chile? Chiller. Ako mal úplne na háku. No, ideme. Doľava nás začíname. No, poďte akvabely. Ale to musíte synchronizovane obaja. Na ktorú stranu to budeme točiť? Na moju. Dobre. Na budúce si budete musieť pripraviť nejaké lepšie číslo. A to nie sme napití, hej? A iba kape na karbic toho už. Donesiete to pivo? Ja. Bazéniku. To bolo fajn.
naposledy, čo som bol takto v bazéne, tak to nám kamarátkina mamina doniesla mojito. No, takéto poháre, plné mojita, bolo teplo, strašne. Tak dala, my sme všetci okamžite, my sme vypili všetci a povedala, že a teraz vám donesem normálne, lebo ona presne vedela, donesla nám Virgin mojito a to druhé až nám toto. Preto Virgin, lebo ste boli Virgini. My vyžongali okamžite, takže tam nebolo. Vedela, že sú Virgini, tak im doniesla Virgin. No čak, áno. Nedám ho. Nedá, vieš. Je príliš slabý na to vatrubnú. Ale keď vás to... Tak viac preto niečo. Ja som tu spravil lachtana, potom vodopád. Here we go. This is our little star. Say hi. Hi, Sophie. No, na Supermana, vieš? You need to eat more to grow faster, so you can join us in the pool, and we will learn you how to swim. Okay? And Yes, I will join you soon. and we will teach you how to make stupid things as well. You need to be like Gaga. What you are doing? Gaga. What you are doing? What exactly Gaga means? Like funny or crazy? Crazy? Crazy. Okay. You was born in crazy family, so you need to be same as us. Your uncle is crazy. Yeah, Gaga. he's the only one crazy. No. Ide ho pomazať. To on sa mal popaliť, nie že ty. Ale zlakol sa. Zlakol sa. Myslím, že aj šel sa zlakol. Položím to tady. Ideme bojovať do vody. Ty a voda? Ty a voda? She's enjoying the view. I one indské tance. India. Ding, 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 dong, dong, dong. Ty budeš superstar do piče. Maskot channelu. Ešte červený pramenčík na hlavku, nech ti to... Na čo vám brand a takéto názvy channelov, ešte keď máme Tomáša? To je hviezda z Bollywoodu na Filipínach. Jak Bollywood chceš ešte? Ty vole. Ty, ale keď to pôjde na internet, ja chcem z toho prachtu. Tak takto si užívame príjazd na Filipíny v bazéniku. Chceli sme si nastaviť internet, kúpili sme si SIM karty, ale proste nemali sme tam na to nervy, no. Nebol signál a nevyšlo to. Tomáš sa nastral a odišiel do Vilky a Išiel som plakať a potom ma zavolali von. Skulil sa do postele a keď sme za ním prišli, že kde je Tomáš, no tak tam sme ho našli, no. Urevaného chudáka, tak sme mu povedali, tak dobre, no tak poď do bazéniku, tak to bol kúpať, no že príde na iné myšlenky a pozrite, ak mu to pomohli. A nie, internet nepotrebuje. A to je dôkaz toho, že technology není dobrá technology. Technology. Technologia. Áno. Technology emotional damage.
Pozri, ha flankuje, pozri, ak nevydrží, aha. A už je červený celý. Iba sekundu drží. Už mu sopelík ide. Dobre, tak na pipiku. Pučia, keby one, už tam hodinu bol na tom. Ale nemáš dobre ruku. Jak mám mať? Pravom muha. Ale dobre, však to je jedno, hlavne, že... Jaj. Koľko si dával? Hodnotenie, ďalšia trojka. Dával som na čas. Ne? A čo, teraz som ťa vyrušil s tým, že si pohol? Nevydržal, proste je slabý. Proste to vzdal. Aj keď v hlave počul proste toho Rockyho, že proste nevzdávaj sa. Boli to na ruku trochu. Chcelo by to nejaký lepší povrch. A blbé je, že teraz musím dlho čakať. Teraz ja ukážem svoj stav. Ale musíš napnúť. Snažil som sa, nevidno či čo? Jak silno vysel. No, lepšie. No není zima, ale... aby som čakal. Je chlapcov. Sledujete túto seansu tohto narcisa tuto? Jakú seansu? Neviem, že seansa. Ty sa nesmej. Ty had jeden. A teraz vidíte, ak tam tancuje mŕtvý muž. Ostali po ňom iba chlapky. Ani vyliez nevie. Jeden pohodiak. A tuto tejto osobe teraz sľubujem tu pred všetkými, že keď to bude najmenej očakávať, tak sa mu stane niečo zlé a ja mu to vrátim. Ten môj pád. Ale všetky vlasy mu vytrhám, áno. Neskoro. Toto by mohol byť livestream, vieš. Hej, livestream z bazénika. Tejtovský taneček. Vedel. Musíme trénovať choreografiu. Ale vieš, to si dáš. Prava. Prava, ja. Jak už to robíte opačne. Nemáme nadanie na tejto taneček. Musíš byť potom. Tebe to ide. Musíš byť potom či? Tebe to ide. Neviem, ešte žiadny top G s nami nie sú. Nejak začať musí. Nejak začať musí.
Buši, daj. Dance Revolution. Nakoniec naša zábava v bazéniku sa kúsok predĺžila a ostali sme tam dlhšie, než sme očakávali. A teda naša prechádzka po okolí sa presunie až na druhý deň a tu vidíte vlastne už zábery z nasledujúceho dňa.